Bus Kaktus a ja vás vítam u prvého dielu z Dragon Escape a som tu spoločne s... Rebels Play, čaute. Dobre. Tak, no poď. Idem. Dúfam, že to nás dá kde dá. Dobre. Si tu. Tak. Bim. Joj. Aha. Roznova kmaty. Ešte 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Juhu, ideme. Pomoc! To je ťažké, ne? Easy. Hop. Ja môžem sledovať hráčov. Dobre, tak ma kúkaj. Dobre, kúkam. Jed. No. No, Ty si žiješ. ja som ako druhý. Dobre, tak to je dobré miesto. Jej, druhé. Je. Dobre. Si tu? Hej. Kde si? Aha, tu si. Poď. Poď rýchle. Poď. Dobre, som. Je. Čo je za mapa? Uhuhu. A nejaká easy podľa mňa. Toto je parkour. Parkour. Vlastne Dragon's Escape je parkour. Viem, nejaká easy mapa to je. Ale keby sme mali Mineplex, no to tam by to bolo lepšie, lebo tam sme boli na takých ostrovách a my by sme nemuseli spadnúť do vody. Poď. Idem! Kurňa! Pomoc! Dobre. No prečo? Ktorý ti som využil? Nie, pomoc, nevodu drak. Ten drak sa využil. Ja ešte žijem. Ktorý ty? Ideš, sračka. Kde si vlastne? Som taký. Utekam pred drakom. Dobre. Dúfam, že... Čo sú to tie skelety? On je za mnou! Nie! Pomoc! No, som mŕtvý. Ideme pred záreny. Hej, poď, dáme lobby. Nie, tu máš takú červené a opustiť arenu. Aha, dobre. Opustil som. Dobre, si tu? Dobre. Zahráme si ešte 5 kola. Dobre. Poď. Tak. Ja to Teraz sa nedám. budem snažiť. Tak toto bude asi niečo... No, tu tam najhoršia mapa. To má jak v záchode. Rom. No kde si? Ja ťa tu nevidím. Tu ja ťa vidím. Jedeme bomby. Máme ešte času dosť. Dáme si kávičku. Som 10. Wow. Dávaj. Nikto nechce hrať Dragon Escape. Večer tu sú milióny a teraz ani jeden. Keď nikto nepôjde... Ježiši. 25 sekúnd. Potom si zahráme dačo iné, alebo Dragon's Escape. Dragon's Escape už dneska. Takže toto je Let's Play Dragon Escape. Prvá časť, keď chcete viac časti, dajte like. A napíšte do komentárov. Či sa vám to páčilo. Takže 3, 1, 0. Prešiel som. Nie, pomoc. Ale aspoň som umrel druhý. Skapal si. Ja ťa sledujem. Ježiši! Som myslel, že mám... Som si nevyužil tie sekundy. Koľky som? Dobre, dám opustiť arénu.
Opustí Arenu. Dobre. Tak ešte 2 kola si zahráme a to bude asi z tohto vydania všetko. Poď. Áno. Poď. Ja som. Som tu. Ty tu nie si. Dobre, som. Toto vyzerá byť nejak... Ja túto mapu som hral, to som bol druhý. Dobre, ale to vždy zo začiatku sa musím rozbehnúť, proste musím. Tak chod dozadu. To robím aj ja. Lebo keď ja zo začiatku to nechám robiť a potom to prehrám. Takže idem sa rozbehnúť. Máme čas, 14 sekúnd. Tak, 10. Idem Tour de France. Žijem! Aj ty žiješ? No, Tak už nie. skočil som krivo. Poď opustiť arenu a toto bude asi naše posledné kolo, ktoré si zahráme v Ale dnešnej nevadí, časti. ale teraz mi to trošku vyšlo, no. Dobre. A potom si zahráme v druhej časti trošku iný server a iné mapy. No, Že? takže. A zase toto ten rozmer. Ale teraz som umrel z 5. alebo 6. tak. Á, tu sú česty. I ten tu máš toho slajma. To je žena. Ha. Si tam niečo lepšie. Kostra. Prepichnutá kostra. Ja neznám, ale možno viem. No tak. Posledné naše kolo, dúfam, že si ho užijete a... mám tu fanúšky. Je to rýchla minihra. Mám tu fanúšky. Je to veľmi rýchla minihra, ktorú si asi neužijete. No, ideme. A teraz rozbeh. Dobre. Nie! Lag! Ja nemôžem byť po vode. Ideš, lagy! To som nedal. Poď opustiť arenu. Dobre. Takže toto je z našho videa všetko, pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like. Pokiaľ sa vám tieto scénky páčili, zanechajte like alebo koment. A ďakujem za slednutie videa. Keď chcete pokračovať, napíšte komentár. A zatiaľ čus bus kaktus.